Nech to mám podchytené, lebo z party ho asi sa ešte nefotil. Už točíte, hej? Ako to by bol dobre, hej? Musí pekná fotka, chlapci, tak sa smejte. No, nič, no, kapka. No, kele. Vyčo, a čo je tady? Dobre. Yes. No jak vám to? Čo vám kúpiť? Pol litra je moc. Toľko peniazy nemám. Ja som myslel, že vám kúpim one. To pivo také litrové. No, peniaz to mali pivo. Pivo nič? Ja 12 hodín patrím, nemôžete palenky piť. Môžem po pôrobosti. Pivo nechcete, hej? Tak to potom dohodou bolo na pive. Tak daj, hej, za pivo potom píte. Hej? Jedno pivo to bolo, okay? Ke? No bol, počkaj.